Zdravím všetkých, moje meno je Progres a vítajte pri ďalšom videu z našej novej série Začíname s DJingom. V dnešnom videu si povieme niečo viacej o ďalšej základnej funkcii DJingu a to sú jogwheely, respektíve platne. Poďme si povedať teraz niečo v krátkosti o histórii jogwheelov. Názov jogwheel, respektíve platňa, pochádza zo starých vinilových platní, na ktorých zvykli DJ mixovať. Ako môžete vidieť, tá základná kruhová podoba tam stále zostala, ale v tých moderných už môžeme nájsť displej a dotykovú plochu. Funkcia jogwheelu sa za svoju existenciu ani veľmi nezmenila, ale veľa ľudí si myslí, že sa používa iba na jednu jedinú vec, a to je skrečovanie. Áno, jogwheely sa používajú aj na skrečovanie, ale môžem s istotou povedať, že pri 95% to tak nie je. Poďme si teda bližšie vysvetliť funkcie jogwheelu. Drvivá väčšina moderných DJ-ských kontrolerov má dva jogwheely, pre pravý a ľavý kanál. Jogwheel sa skladá z dvoch častí, s ktorými vieme ovládať dve rôzne funkcie. Tieto časti sú vrch a bok. Vrchnou časťou jogwheelu ovládame funkciu scratch. Na bočnej strane ovládame funkciu bend. To znamená, že pokiaľ platňu točíme doprava, teda respektíve smere hodinových ručičiek, tak jemne zrýchlujeme skladbu. Pokiaľ točíme doľava, respektíve opačnom smere hodinových ručičiek, tak skladbu jemne spomalujeme. Funkcia bend sa najčastejšie používa na tzv. Zladenie beatu. U nás po slovensky to hovoríme zladenie dôb. Ako môžete vidieť, jemne pomalujem skladbu a tým dorovnávam dobu. Ďakujeme, že ste si pozreli ďalšie video z našej novej série Začíname s DJingom. Pre viacej takýchto videí nezabudnite dať like, odber alebo napíšte niečo pekné do komentáru. My sa vidíme na budúce. Čaute.